Pome. Rest. Hlavore. Pome. Teraz dám. Poj. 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 Dobre, musím im... Zdajme to ináč teraz. Úplne defensívne to im zahrať. Nie! Ty kurva! Aha, netrafím ju! Chod do piče! Zed... Za... Koľko zajebci ma hlubi tu! Zabi ma! Dobre, nemám ma kdo zabiť ani. Ani ma už nemá kdo zabiť, ty kokot. A nemá už kto zajebať v tej hre, chápeš? Ty kokot! Už som ich mal! Už! Nezazuj ma dole, prosím. Ty kokot vyjebaný, kde v piči som bol? Kde v piči som bol? Kde v piči som bol? Tu si ti zároveň za Zorisa, peniaži jadla sa 5 mesiacov. Dej si na stream timer, akože deláš speedrun. Aspoň si noví diváci budú myslieť, že tú hru umíš a ani sa ti neodejdou za tenhle trash gameplay. Mám ban. Poďme, to je zaujímavé. Bolo čo? Choďte do piče, vy skurvené! Myš! Ty ko... Ty kokos. Počkaj, čo? Jebe ti. To nie je asi, no. Isto ma trolujú jak kokot. Tomu neverím ani koho, že jen tam mám skočiť. To akože vôbec, chlapci. Do it? Chat. To je absolútna... Ma trafil. Aha. Počúvaj ma, ty skurvený, smradlavý kokot. On žije. On... On... Ja som prestal útočiť, že je mŕtvý, chápeš? Prosím! Už dosť! Idem ho priebať. Je mi jedno, že miniem všetky tieto sračky. Toto. Je mi to jedno. Idem ho skurviť. Je mi to úplne jedno. Úplne mi to je ubiči. Sekni ho!
Vyjebaného psa! Čak pohoda. Lietaj spode! A kokot, skurvený! Vyjebaný oni. Čo to kurva je vôbec? No poj! Nestoj tam, prosím, nestoj tam, ty skurvený. On tam proste stál. Robíš si piču. On ma čakal v tých skurvených dverách. Mňa tu odjebe. Mňa tu odjebe. Vítaj v rodine perverznej. 7 guliek. Sejem frado, 14 rokov CS, kurva on je to, jebem na to. Cesta variora je peti, pozri sa na ňo. Celá panda rapi, čire zdar mi sa postaví za ňo. Zvalcuje každého, čo si myslí, že je best. Celý tvoj už vie, že král je...